Čaute. Vítam vás po dlhšom čase pri mojom ďalšom investičnom videu. V tom dnešnom si spravíme rýchly update o tom, čo sa udialo v posledných týždňoch ohľadom spoločnosti Nebius. Ako som spomínal už v minulom videu, ide o moju najväčšiu pozíciu v mojom celom portfóliu, takže dianie okolo tejto spoločnosti naozaj poctivo sledujem. Udialo sa toho naozaj dosť. Pozrieme sa na horúce novinky, ktoré mali veľmi pozitívny dopad na rast ceny akcie a naopak na správy, ktoré znova zostreli ceny akcie smerom nadol. A okrem toho si prejdeme úplne nové kľúčové informácie priamo od manažmentu Nebiusu, týkajúce sa AI a kam sa podľa ich pohľadu uberá AI a ako sa pozerá manažment Nebiusu na adopciu AI firemnými zákazníkmi. Konkrétne ide o vyjadrenia, ktoré priniesol Roman Černín, co-founder a CBO Nebiusu. Ten nedávno vystúpil v známom podcaste, kde dopodrobne rozoberal témy, ktoré hýbu celým trhom. Ďalšiu obrovskú dávku dôležitých informácií sme sa dozvedeli z exkluzívneho eventu s názvom Nebius Inflection AI Expert Forum, ktorý spoločnosť organizovala 9. júna v San Francisku. Dobrou správou je, že kompletný záznam z tohto eventu je už dostupný priamo na web stránke Nebiusu alebo na ich YouTube kanály. Čiže každý retailový investor má prístup k tomuto záznamu a k týmto dôležitým informáciám. Na tomto fóre zazneli kritické informácie o tom, kam sa momentálne uberajú AI trendy od prechodu k tzv. Agentickej AI, teda autonómnym AI agentom, až po efektivitu inferencie. Takže toto by bolo na úvod, budem rád, ak dáte odber tohto kanála a poďme si bližšie rozoberať jednotlivé témy. Prvou zaujímavou udalosťou, ktorá nastala približne pred mesiacom a významne vystrelila nahor cenu akcií Nebiusu, bola investícia do Nebiusu zo strany veľmi známeho fondu. Do spoločnosti masívne zainvestoval človek menom Leopold Aschenbrenner, konkrétne jeho fond Situational Awareness, koncom mája oficiálne zverejnil, že nakúpil 12,4 milióna akcií, čo predstavuje obrovský 5,6% podiel v Nebiuse. Stal sa teda druhým najväčším vlastníkom firmy po zakladateľovi Arkadimu Voložovi. Prečo bolo okolo toho také halo? Leopold je v AI svete absolútna legenda. Je to bývalý špičkový výskumník z OpenAI, kde riešil bezpečnosť superinteligentnej AI. Preslávil sa svojou 165 stranovou esejou, kde pomocou štatistickej extrapolácie predpovedá, že umelá všeobecná inteligencia, teda AGI, príde už do roku 2027 a že najväčším problémom nebude software, ale infraštruktúra a energia. Svoj investičný fond preto zameriava presne na tieto investičné tézy, tzv. Picks and Shovels, lopaty a krompáče pre AI revolúciu. A Nebius je dnes kľúčovým pilierom jeho portfólia. Túto investíciu do Nebiusu si samozrejme všimli aj ostatné investičné fondy a celý Wall Street. A teraz dôležitá otázka, prečo celý Wall Street tak pozorne sleduje? Pretože výkonnosť jeho fondu vyráža dých. Od založenia dokázal investorom doručiť čistý výnos cez 1000%, len za prvých 5 mesiacov tohto roka je v zisku 270%. Tento obrovský balík akcií nakupoval fond v čase, kedy sa cena hýbala okolo $197. Nalial tam teda zhruba 2,5 miliardy dolárov. Aj napriek tomu, že akcia už mala za sebou masívny rast. Pre mňa ako retailového investora, ktorý začal Nebius nakupovať na cene $28, je to brutálna správa. Ukazuje to, že kým my, retailoví investori, máme občas strach nakupovať po raste, jeden z najväčších AI mozgov planéty vidí v Nebiuse obrovskú hodnotu aj na cene približne $198. Jasne to naznačuje, že to nenakupoval na pár týždňov, ale ako obrovskú stávku na významné zhodnotenie. My, čo sme nakúpili nižšie, môžeme teraz len pokojne sedieť a sledovať, kam až tento obrovský kapitál od inštitucionálnych investorov dotlačí ceny akcie Nebiusu. Buďme však úprimní, táto skutočnosť však môže v budúcnosti zafungovať aj opačne, pri predaji. Nikdy totiž nevieme na 100%, ako nad svojou pozíciou Leopold v skutočnosti rozmýšľa. Vzhľadom na veľkosť jeho fondu a doterajšie výsledky predpokladáme, že od Nebiusu očakáva masívne zhodnotenie aj z úrovní okolo $198, za ktoré nakupoval. Lenže môže sa stať, že svoju pozíciu môže kedykoľvek predať, napríklad keď na trhu uvidí lepšiu príležitosť, alebo keď sa zmení jeho investičná téza. A pri predaji takého veľkého balíka akcií by mohol aspoň krátkodobo spôsobiť výrazný pokles ceny. A to úplne bez ohľadu na to, z akého dôvodu by predával. Každopádne táto investícia dostala Nebius ešte viac na oči v investorskom svete a tento robustný nákup si všimli aj ostatné fondy na Wall Street a to len potvrdzuje moju investičnú tézu, že sa jedná o firmu ešte s veľkým potenciálom rastu. Aká bola bezprostredná reakcia trhu? Na konci mája, keď regulačné úrady zverejnili túto informáciu, v stredu po zatvorení trhu, hneď na druhý deň ráno, vo štvrtok, akcie predviedli ukážkový skok. Skok až o 11% za jediný deň. Akcie okamžite vystrelili nahor a uzavreli s masívnym ziskom, pričom dosiahli svoje vtedajšie dvojtýždňové maximum. No a v júni nastal efekt snehovej gule. Táto správa pôsobila ako obrovský katalizátor. Keď Wall Street videl, že Leopold spravil z Nebiusu svoju najväčšiu pozíciu v portfóliu a dal do Nebiusu viac ako 30% svojho celkového kapitálu fondu,
Spustilo to ďalšiu vlnu inštitucionálneho záujmu. Nastal rast ceny akcie na historické maxima. V prvej polovici júna akcie pokračovali v raste poháňané Leopoldovým menom a skvelými hospodárskymi výsledkami Nebiusu. Akcie sa vďaka tomu odrazili z pásma okolo $190 a vyleteli až k historickému maximu takmer $300. Pre mňa bol tento moment definitívnym potvrdením niečoho, čo som už vedel dávnejšie, a to, že akcie Nebiusu, ktoré držím v rukách, sú prémiové aktívum a toto prémiové aktívum chcú teraz držať aj inštitucionálni investori, najväčší hráči na svete. Druhou významnou správou pre všetkých investorov do Nebiusu bolo zaradenie tohto akciového titulu do indexu Nasdaq 100. Spoločnosť totiž oficiálne dosiahla obrovský milník tým, že sa zaradila medzi elitu v indexe Nasdaq. Oznámenie prišlo po kvartálnom prevážení indexov a Nebius doň oficiálne vstúpil pred otvorením trhu v pondelok 22. júna. Prečo je to pre investorov do Nebiusu dôležitá správa? Zaradenie do Nasdaqu 100 nie je len nejaká prestíž alebo nálepka. Skrýva sa za tým masívny čisto mechanický nákupný tlak. Index Nasdaq je totiž podkladovým benchmarkom pre viac ako 200 finančných produktov a obrovských ETF fondov, ktoré globálne správajú cez $800 miliárd. Čo to znamená v praxi? Všetky tieto indexové fondy a ETF-ka musia povinne nakúpiť akcie Nebiusu, aby presne kopírovali zloženie indexu. Pasívne fondy ich skrátka kupujú bez ohľadu na to, aký majú na firmu názor. To vytvára masívny jednorázový nákupný tlak okolo samotného dátumu zaradenia a do budúcna to zabezpečuje stabilný dopyt zo strany pasívnych fondov, ktoré tento titul skrátka musia držať vo svojich portfóliách. Samozrejme neznamená to, že akcia bude odteraz stabilná. Nebius je akcia, kde treba počítať s vysokou volatilitou. Ale tento prílev inštitucionálneho kapitálu, alebo tzv. Index flow, dáva firme úplne inú likviditu a váhu na globálnom trhu. Predtým, než si ukážeme dôvod prepadu cien akcie a prečo sa po takýchto skvelých správach a katalizátoroch, ktoré vystrelili cenu akcie, teraz dostala cena akcie v podstate na približne úroveň, kde kupoval Leopold Aschenbrenner a jeho fond Situational Awareness, tak si najskôr pozrieme zaujímavé informácie, ktoré zazneli od manažmentu Nebiusu, pretože to je potom dôležité pre kontext, keď si budeme vysvetľovať, či je tento prepad príležitosť na nákup, alebo je to oprávnený prepad a máme sa naozaj báť o Nebius. Teraz sa pozrieme na zaujímavé myšlienky od CBO Nebiusu, ktoré zazneli v podcaste 20VC s Harry Stebbingsom. Pozrieme sa, ako sa pozerá na aktuálne témy ohľadom AI bubliny a AI trendov CBO Nebiusu. Dôležitá otázka v podcaste bola, čo si myslí Roman o AI bubline. Roman to vysvetlil jednoducho, opísal pohľad na týždne, keď padali trhy kvôli DeepSeeku, keď sa ukázalo, ako lacný je DeepSeek model a trh sa zlákol, že už nebude potreba takých investícií do AI. Každý investor si pamätá, že v tom čase nastal brutálny prepad technologických akcií. Nebius mal vtedy práve ale najlepší komerčný týždeň v histórii firmy. Pretože ľudia zistili, že vďaka modelom ako DeepSeek dokážu prevádzkovať produkciu, čiže inferenciu, extrémne lacno a biznis model im konečne ekonomicky vychádza. Ďalšia dôležitá premena bola rast spotreby. V technológiách platí pravidlo, zlacnenie jednotky inteligencie neznižuje spotrebu výpočtového výkonu. Práve naopak, spotreba brutálne rastie. S rovnakým rozpočtom totiž firmy začnú riešiť oveľa komplexnejšie úlohy alebo začnú masovo škalovať projekty, ktoré predtým kvôli drahému OpenAI nedávali ekonomický zmysel. Jedná sa o tzv. Jevonsov paradox. Vždy, keď tá istá jednotka inteligencie zlacnie, spotreba rastie, nie klesá. Prečo? Lebo za rovnaký budget vyriešiš viac úloh. A hlavne konečne sa oplatí riešiť úlohy, o ktorých si vedel, že sú riešiteľné, ale ekonomika ich predtým nedovolila škálovať. Toto v podcaste zdôrazňoval Roman ako jadro anti-bubble argumentu. Pokles ceny nezmenšuje trh, ale naopak ho rozširuje. Druhá téma, o ktorej sa v podcaste diskutovalo, bolo prechod k open source špecializovaným modelom. Romanova poznámka k tejto téme bola, že pre vývojárov je dnes najlepšie začať na najsilnejších komerčných modeloch, tzv. Frontier modeloch, od OpenAI, Anthropicu alebo Google, pretože ponúkajú tie najlepšie univerzálne schopnosti na svete. Zlomový bod však u firmy nastáva, keď firma nájde svoj presný produkt, získa zákazníkov, ale zistí, že nepotrebuje už najdrahší univerzálny model na svete. Niektoré firmy sa začnú zameriavať na špecializáciu, to znamená, že pre konkrétnu úlohu si dokážu vytvoriť alebo vyladiť vlastný špecializovaný model, ktorý v ich konkrétnom biznise bude fungovať lepšie a lacnejšie. Vtedy firmy prechádzajú open source modelom. Roman však zdôrazňoval, že trh rastie tak exponenciálne, že je tu dosť miesta pre oba svety. Budúcnosť patrí rôznorodosti. Bude tu trh pre tie najinteligentnejšie modely na svete, uzavreté modely od Anthropicu alebo od OpenAI, pre tie najrýchlejšie modely, aj pre tie medzi nimi dosť inteligentné a dosť lacné. Finálny zákazník to už v budúcnosti nebude musieť vyberať ručne. Postará sa o to inteligentný softwarový motor pod kapotou. Uzavreté modely budú stále riešiť tie najťažšie, zatiaľ nevyriešiteľné globálne úlohy. Zatiaľ čo open source špecializované modely budú dominovať v biznis aplikáciách kvôli ekonomickej efektivite. Nebius má rôzne kategórie zákazníkov. Tu Roman opísal, ako rozmýšľal Nebius nad týmito kategóriami, respektíve dimenziami a bližšie ešte rozpísal tie kategórie zákazníkov z pohľadu ich potreby. Roman vysvetľoval, že Nebius buduje v 4 dimenziách podľa toho, ako sa vyvíjajú potreby zákazníkov.
Dimenzia 1 to je kapacita surový výkon bare metal. Tu hrá dôležitú jednotku megawatt a počet nasadených GPU. Chcú od vás len čistú fyzickú infraštruktúru na vývoj modelov. Nebius sa tu dáva megawaty výkonu gigantom ako Meta a Microsoft. Druhá dimenzia je spravovaný cloud, respektíve manažovaná infraštruktúra. Jednotkou tu je GPU hodiny. Čo sa týka biznisu, tak je to posun k stovkám a tisícom výskumných tímov, ktoré už nechcú riešiť fyzické káble a hardware, chcú klasickú infraštruktúru ako službu, úložisko, sieť, výpočtový výkon, API a bezpečnosť a monitoring. Tretia dimenzia je manažovaná inferencia. Jednotkou sú tu tokeny. Riešenie tu je produkt Nebiusu AI Factory. Zákazníci sú enterprise firmy, aplikácie, ktoré nerobia vlastné modely, ale stavajú produkty. Sem prichádzajú práve firmy, ktoré chcú diverzifikovať svoje modely práve preč od uzavretých modelov, ako je Anthropic alebo OpenAI. Tu napríklad opísal príklad Revolutu. Je to príklad ich významného zákazníka, ktorý ilustruje súčasné trendy v adopcii AI, ako prechod od uzavretých k open source modelom. Keď Revolut začínal s AI, približne 99% ich rozpočtu na inferenciu smerovalo do uzavretých modelov, konkrétne do OpenAI. Postupne však zistili, že niektoré prípady použitia pre nich nie sú ekonomicky udržateľné, nedokázali pomocou nich efektívne nahradiť alebo posilniť ľudskú prácu. To ich viedlo k hľadaniu alternatív v podobe open source modelov. Roman to tu opísal ako problém studeného štartu, keď investujete do základov. Prechod na open source nebol pre Revolut spočiatku rýchly, pretože museli vybudovať vlastný interný systém pre experimentovanie a vyhodnocovanie. Roman zdôraznil, že museli vytvoriť mechanizmy a rôzne procesy pre vývoj AI, aby mohli bezpečne integrovať modely do produkcie a vedeli, že ich zmeny nezhoršujú kvalitu. Ako náhle však Revolut vyriešil tieto početočné investície do infraštruktúry a systémov, ich adopcia AI začala raz exponenciálne. Hoci Revolut nie je primárne AI native startup, ich rozpočet a spotreba do AI služieb rastie rovnakým tempom ako u popredných AI spoločností. Štvrtá dimenzia je nová éra, agentic AI, respektíve agentická AI. Čo sa týka biznisu, úplne nový typ zákazníkov, ktorí stavajú autonómnych AI agentov. Vývojár už nerozmýšľa nad tým, koľko tokenov vygeneruje, chce len, aby bola úloha úspešne a lacno vykonaná od začiatku do konca. Tu Roman vyzdvihol tú mágiu platformy Nebiusu. Systém premýšľa za teba. Platforma sama zvolí, ktorý model v danom momente použiť. Toto už nie je len o výbere modelu. Musí to byť spoľahlivé, opakovateľné a ekonomicky udržateľné. A presne tu Nebius vytvára pre zákazníkov obrovskú pridanú hodnotu. Zazneli tu aj nejaké poznámky k cenotvorbe. Čo sa týka ekonomika inferencie versus tréning, pri tréningu modelov je cena jednorazový náklad, no pri inferencii, keď už produkt funguje pre ľudí, je to permanentný náklad na obsluhu zákazníka. Ak ekonomika produktu zákazníkovi nevychádza, neporastie on a neporastie ani Nebius. Čiže preto to Roman zdôrazňoval tzv. Cenovú opatrnosť, pretože dopyt síce dnes prevyšuje ponuku a Nebius by si mohol pýtať viac peňazí, prednedávnom Nebius aj zvyšoval ceny, ale sú v tomto opatrní. Chcú pre zákazníkov budovať zmysluplnú dlhodobú platformu, z ktorej dokážu vyťažiť viac hodnoty vďaka pridruženým službám, nie iba zarábať na marži za hardware. Ďalšiu obrovskú dávku dôležitých informácií sme sa dozvedeli z exkluzívneho eventu s názvom Nebius Inflection AI Expert Forum, ktorý spoločnosť organizovala 9. júna v San Francisku. A toto nebola len nejaká obyčajná firemná prezentácia. Na pódiu vystúpili top ľudia z najvyššieho manažmentu Nebiusu a v diskusných paneloch sedeli ich reálni biznisoví a technologickí partneri a zákazníci. V publiku sedeli tiež top analytici z Wall Street a tiež retailový investor, ktorý je známy z X Community ako jeden zo skorých retailových investorov do Nebiusu, ktorý ho analyticky pokrýva detailne už druhý rok a významne prispieva svojimi analýzami do retailovej investorskej komunity. Uvediem niektoré myšlienky, ktoré tam zazneli, lebo perfektne to ukazuje, kam sa udáva AI trend a je to taká nadstavba informácií, ktoré už uvádzal vo VC podcaste aj Roman Černý z CBO Nebiusu. Prechod od veľkosti modelov k reálnej ekonomike. Na pódiu o tom rozprával CEO Nebiusu Mark Borodsky. Nastala zmena paradigmy. V roku 2025 sa všetci pýtali, dokážeme postaviť AI agenta? Dnes je odpoveď áno. Nová otázka pre firmy znie, dokážeme týchto agentov prevádzkovať spoľahlivo, bezpečne a ekonomicky v ostrej produkcii? Skončilo sa bezhlavé míňanie. Trh sa posúva od bezhlavého míňania peňazí k hľadaniu reálnej hodnoty za každý investovaný dolár do AI. V súvislosti s týmto poslal na konferenciu svoj odkaz aj Jensen Huang, CEO NVIDIA, ktorý sa na konferencii nemohol zúčastniť osobne. ABS, congratulations. What you're building is extraordinary. Data centers are becoming AI factories. They turn energy into tokens and tokens into intelligence. AI factories are the new infrastructure of this era. They must be built where people live and work and create, region by region, community by community. The infrastructure must live where the demand lives. This is what Nebius is building. You started with deep cloud engineering DNA. Then, you rebuilt your platform for the AI era.
scaling from one data center to gigawatt-scale AI factories in just 2 years. NVIDIA brings accelerated computing, networking, systems, and inference software. Nebius built a full-stack AI platform for developers, startups, researchers, and enterprises. Together, we are proving that the world needs AI infrastructure everywhere, and building it locally is the only way to make it work. The build-out has just begun. NVIDIA is proud to partner with Nebius as you build the infrastructure of the AI era. Congratulations and have a great inflection. Ďalší bod, ktorý bol prezentovaný na konferencii, bola produktová filozofia a výhoda full stack. Toto na pódiu odprezentoval Roman Chernin, CBO Nebiusu. Opísal strednú cestu Nebiusu. Nebius sa strategicky pozíciuje presne medzi tradičných hyperscalerov ako AWS alebo Microsoft Azure, ktorí majú skvelé platformy, ale starú architektúru. A neocloudy, ktoré sú rýchle, ale predávajú len čistý výkon. Nebius kombinuje rýchlosť neocloudu s hĺbkou platformy hyperscalera. Arkady Vološ, CEO Nebiusu, odprezentoval na pódiu 4 dimenzie firmy. Arkady ukázal, aké šialené objemy kapitálu a infraštruktúry Nebius momentálne buduje. Prvá tá dimenzia energia a vlastníctvo. Z pôvodných pár megawatov v roku 2024 sa dostávajú na cieľ 800 MW až 1 GW zapojené energie do konca tohto roka. Už teraz majú rezervovaných 3 GW a rok plánujú uzavrieť viac ako 4 GW rezervovanej kapacity. Väčšina tejto kapacity je v USA. Obrovská výhoda pre Nebius je, a čo je úplne kľúčové, že približne 75% tejto plánovanej kapacity Nebius priamo vlastní. Vlastnia samotné pozemky, zmluvy na energiu a aj hrubú stavbu datových centier, tzv. Shell infrastructure. Nejdú do podnájmu ako ich konkurenti, čo im dáva brutálnu kontrolu nad načasovaním a ekonomikou celej firmy. Samozrejme, keďže dopyt po AI je taký obrovský a Nebius jednoducho nestíha budovať datacentra takým tempom, pretože výstavba datacentra si vyžaduje nejaký čas, tak časť tej kapacity Nebius buduje aj v spolupráci s inými firmami. Čiže 25% tých datacentier je v podstate v prenájme. Ďalšia dimenzia je GPU a kapitál. Cieľom je nasadiť milióny GPU a stať sa jedným z najväčších AI cloudov planéty. Tento rok plánujú minúť na capex 20 až 25 miliard dolárov s ambíciou preinvestovať cez 200 miliard dolárov v nasledujúcich rokoch. Posledná dimenzia je talent a DNA firmy. Tu Arkady zdôraznil, že to nie je náhodný úspech. Jadro firmy tvorí približne 1300 špičkových inžinierov, ktorí hromadne odišli z Yandexu po začiatku vojny na Ukrajine. Títo ľudia majú dekády skúseností s budovaním obrovského hardvéru a softvéru na masívnej škále. Manuel, retailový investor, ktorý sa zúčastnil na konferencii, sa vo svojom článku podelil s dojmami zo súkromnej Q&A session, kde bol prítomný a mohol klásť otázky ako aj ostatní Wall Street analytici z rôznych fondov. Manuel sa zmienil o niektorých myšlienkach, ktoré zazneli na tejto Q&A session. Podľa informácií od manažmentu Nebius pravdepodobne vezme už len jeden veľký kontrakt takého typu, ako majú s Microsoftom alebo s Metou. Následne sa plne zamerajú na enterprise firmy a AI native startupy. A dôvod, pretože na veľkých hráčoch ako Meta Microsoft síce rýchlo narastú, pretože im predávajú tzv. Bare metal, ale podnikový cloud enterprise má omnoho vyššie marže a lepšiu diversifikáciu. Ale toto manažment Nebiusu zdôrazňuje dlhodobo, že práve podnikoví zákazníci Enterprise sú pre Nebius kľúčoví zákazníci do budúcna. Čo sa týka návratnosti investície payback period, manažment potvrdil, že ich full stack Enterprise Cloud vykazuje excelentnú ekonomiku s predpokladanou návratnosťou investície len 2 až 4 roky. V strednodobé EBIT marže cieľia na 20 až 30%, s prechodom na Enterprise zákazníkov očakávajú dlhodobo cez 30%. Rozoberal sa tam aj kontrakt s Metou, takisto aj poistka, ktorá je súčasťou kontraktu. Poistka tzv. Backstop. Kontrakt s Metou obsahuje klauzulu, že Meta odoberie akúkoľvek prebytočnú kapacitu cloudu. Manažment však prezradil, že neočakávajú, že minú čo je len jediný dolár z tejto poistky. Dopyt od bežných firiem je taký obrovský, že kapacitu vypredajú sami a za vyššie marže. Čiže táto poistka od Mety im slúžila hlavne na to, aby dostali od bank skvelé financovanie. Na samotnom earnings call pri zverejnení kvartálnych výsledkov za prvý kvartál 2026 CRO Nebiusu uviedol, že typicky sú svedkami toho, že pre každé GPU, ktoré chcú zapojiť, súťažia potenciálne 4 alebo viacerí zákazníci. Podľa Manuela tam ešte bola jedna zaujímavá otázka. Jeden analytik sa spýtal tak na odľahčenie, čo ich drží v noci hore. Inak povedané, čo im nedá spávať, respektíve čo im robí starosť. Odpoveďou bolo, že najväčšou výzvou je manažovanie extrémne rýchlo rastu na všetkých frontoch naraz. Musíte naraz riešiť elektrinu, ktorá dodáva život do GPU, stavať haly, kupovať komponenty, zháňať miliardy na financovanie a popri tom vyvíjať top software. Ak zlyhá čo je len jeden článok, raz sa zastaví. Tieto informácie, ktoré zazneli na tejto konferencii a nové dáta, ktoré vychádzajú neustále ohľadom Nebiusu, len naďalej utvrdzujú moju investičnú tézu. Ak máte záujem o detailnejšiu analýzu spoločnosti, pozrite si moje video zamerané na hĺbkovú analýzu, kde som bližšie rozoberal môj pohľad na potenciál Nebiusu aj rizika. Určite ste si všimli, že po období brutálneho rastu prišla na akcie Nebiusu korekcia.
Čo tento pokles spôsobilo? Bola to doslova bomba, ktorú odpálila agentúra Bloomberg. Podľa ich informácií totiž technologický gigant Meta plánuje vstúpiť na trh AI cloudu s vlastnou iniciatívou nazvanou Meta Compute. Meta, ktorá doteraz kupovala čipy len pre svoje interné potreby, pre Facebook, Instagram alebo Meta AI, ide preklopiť kormidlo, chce začať predávať a prenajímať svoj masívny výpočtový výkon a AI modely externým zákazníkom. Prečo je táto správa pre Nebius taká bearish, negatívna a prečo vystrašila trhy? Prvý dôvod, že Meta je práve obrí zákazník a práve na základe tejto správy by sa mal stať priamy konkurent Nebiusu. Doteraz bol vzťah medzi Metou a Nebiusom jednoduchý. Meta nestíhala budovať vlastnú infraštruktúru a podpisovala s nimi obrovské miliardové kontrakty na prenájom ich kapacít. To vystrašilo Wall Street, pretože Wall Street okamžite zareagoval varovaním, že ak bude mať Meta vlastný cloud z prebytočných kapacít, už nebude tieto externé firmy tak zúfalo potrebovať pre svoj vlastný rast. Čiže z najlepšieho partnera sa stáva konkurent s takmer neobmedzeným rozpočtom. Druhý dôvod je hrozba preplavenia trhu a pokles cien. Aby sme si dali do kontextu silu Mety, ich plánovaný capex na AI infraštruktúru len pre tento rok sa odhaduje na šialených 125 až 145 miliard dolárov. Ak Meta začne na voľný trh masovo prúdiť svoj overflow, tzv. Prebytočný výkon, ktorý aktuálne nevyužíva pre trénovanie svojich vlastných modelov, tak na trhu s AI výpočtovým výkonom nastane obrovský previs ponuky nad dopytom. To by mohlo stlačiť ceny za prenájom GPU brutálne nadol, čo priamo ohrozuje marže Nebiusu. Meta zvažuje dve cesty. Buď model ako AWS Bedrock, prístup k modelom cez API, alebo predať čistého výpočtového výkonu bare metal. Čo je presne to, na čom neocloudy ako Nebius doteraz zarábali najviac. Keď do vášho rybníka skočí 100 miliardová veľryba a začne ponúkať rovnaký produkt, trh znervózne. Presne preto padli akcie Nebiusu po tejto správe tak významne. Aby sme pochopili detailnejšie tento vzťah, ktorý má Nebius s Metou, tak musíme si uvedomiť, ako je postavený kontrakt. Celková potenciálna hodnota tohto gigantického kontraktu je až 27 miliard dolárov rozložených na 5 rokov. Zmluva sa oficiálne podpísala v marci 2026 a je štrukturovaná do dvoch hlavných častí. Prvá časť je 12 miliard garantovaná dedikovaná kapacita. V nej sa Nebius zaviazal, že pre Metu vybuduje a vyhradí dedikovaný výpočtový výkon naprieč viacerými lokalitami. Tieto klastre budú postavené na úplne novej generácii čipu Nvidia Vera Rubin. Táto časť je fixná, Meta ju 100% odoberie a zaplatí. Čiže tu Meta nemá na výber. A keď sa teraz javí, že Meta má nejaký nadbytočný výkon, keďže ho chce predávať na trhu, tak jednoducho ten výkon od Nebiusu potrebuje, pretože keby tento výkon nepotreboval, tak by neuzatváral ešte pred pár mesiacmi tento kontrakt. A nech sa deje, čo sa deje, túto kapacitu musí od Nebiusu prebrať a zaplatiť. Dokonca už tam prebehli aj nejaké predplatby, pretože toto Nebius zdôrazňoval na earnings call, že výhodou týchto veľkých kontraktov s Microsoftom a Metou je to, že je postavený na nejakých predplatbách. To im umožňuje v podstate financovať tú výstavbu datových centier. Čo sa týka druhej časti tohto kontraktu, 15 miliardová kapacita, doplnková kapacita a je tam uvedený aj backstop, takzvaná poistka, ktorú som už opisoval pred niekoľkými minútami. Meta sa zaviazala, že v priebehu 5 rokov dokúpi dodatočnú kapacitu z novo vznikajúcich klastrov Nebiusu až do výšky 15 miliard. Princíp backstopu, tzv. Záchrannej siete, spočíva v podmienkach práve iba v tej druhej 15 miliardovej časti kontraktu. Prioritu pre Nebius má Enterprise, ako sme už viackrát spomínali. Nebius jasne deklaroval, že kapacitu z týchto nových dátových centier chce primárne predávať menším AI startupom alebo veľkým enterprise zákazníkom. Dôvod je jednoduchý. Na týchto zákazníkoch má Nebius oveľa vyššie marže ako na obrovských technologických gigantoch. Pretože obrovským technologickým gigantom ako je Meta, Microsoft, Nebius predáva len proste výpočtový výkon. Bare metal. Je to proste bez nejakej pridanej hodnoty. Je to len kapacita, ktorú si veľký hyperscaler od Nebiusu kupuje, pretože sám nestíha budovať svoje kapacity. Reálnu hodnotu Nebius ponúka práve tým enterprise zákazníkom, kde dokáže predávať okrem samotného hardvéru, respektíve predajú toho výpočtového výkonu aj softwarový balík, tzv. Full stack. A teraz Meta a tá poistka backstop znamená, že ak Nebius vybuduje masívne datové centrum za miliardy dolárov a nepodarí sa mu okamžite nájsť dosť enterprise zákazníkov, tak presne tu nastupuje Meta. Podľa zmluvy Meta povinne odkúpi akýkoľvek prebytočný alebo nepredaný výkon, ktorý v týchto klasteroch zostane voľný. No a tohto sa práve teraz trh bojí, pretože po tejto správe trh myslí, že už Meta nebude potrebovať tú 15 miliardovú kapacitu, pretože Meta sa tvári, že má nadbytočnú kapacitu, nadbytočný výkon, ktorý chce predávať tretím stranám. Ja si osobne myslím, že Meta bude aj tak chcieť využiť tú kapacitu, ale jednoducho je to v podstate jedno, pretože Nebius sa už viackrát vyjadroval, že dopyt po tejto kapacite je taký obrovský, že na každej GPU, ktoré chcú zapojiť, majú 4 a viac zákazníkov. Jednoducho Nebius je v tej komfortnej zóne, že si dokáže proste vyberať tých zákazníkov a vyberá si ich podľa toho, čo im v danom momente vyhovuje.
Tie veľké kontrakty s Microsoftom a Metou majú aj svoju výhodu. Síce tam má Nebius menšie marže, ale tieto kontrakty zase zabezpečovali nejakú kredibilitu a financovanie voči bankám. Dokázali z týchto kontraktov financovať tú výstavbu datových centier z predplatieb a takisto dokázali tieto kontrakty využiť aj na bankové financovanie, pretože sú to hodnotné kontrakty. Keď banka vidí, že máte podpísanú zmluvu s Microsoftom a Metou, kde je nejaký predikovateľný cash flow, tak na to Nebius dokáže dostať dobré financovanie za výhodnú úrokovú sadzbu. Ale z dlhodobého hľadiska pre Nebius dávajú zmysel práve enterprise zákazníci, pretože tam dokáže Nebius prinášať reálne vyššiu hodnotu a dokáže na týchto zákazníkoch dosahovať vyššie marže. Čiže áno, táto správa vystrašila trhy a poslala akcie do veľkej korekcie, ale poďme sa na to pozrieť racionálne a bez paniky. Z môjho pohľadu teda išlo určite o prehnanú reakciu trhu. V prvom rade miliardové kontrakty, ktoré má Meta s neocloudami ako CoreWeave alebo Nebius, len tak ľahko zo dňa na deň nezmiznú. To, že si Meta popri tom vytvára vlastne nejaké riešenia na odpredaj prebytočného výkonu, to neznamená, že teraz Meta bude rušiť zmluvy s týmito neocloudmi. Oba svety môžu bez problémov koexistovať, pretože ten celosvetový dopyt po výpočtovom výkone je skrátka taký obrovský, že na trhu je miesto pre viacerých hráčov. Ak by sme mali veriť logike trhu, že príchod tohto nového hráča do cloudového biznisu ako je Meta zničí menších hráčov, ako je Nebius, tak sa musíme potom opýtať, čo AWS, čo Microsoft Azure, alebo čo Google Cloud. Musíte si uvedomiť, že Nebius už teraz v podstate operuje na trhu, kde v cloudovom biznise pôsobia veľkí hyperscalery. Títo traja najväčší technologickí giganti, ako je Amazon, Microsoft a Google, sú tu predsa na svete už veľmi dlho a rastú závratným tempom. Ich cloudové divízie generujú šialené miliardy. A popri tom v tom istom čase sa pozrite, čo dosiahol Nebius. Každý kvartál ukazuje svoje výsledky, ako rastie 100% na tržbách. Ak by mali hyperscalery zlikvidovať firmy ako je Nebius by už dnes podľa logiky Wall Street nemal vôbec existovať. Opak je však pravdou, keď zrýchluje svoj rast Amazon alebo Google, nikto to nevníma ako nejakú hrozbu pre neocloudy. Čiže nevidím žiadny racionálny dôvod na to, prečo by hrozbou mala byť pre nich Meta. Fakt, že títo veľkí hráči, ako je Amazon, Microsoft a Google, masívne investujú a rastú, len dokazuje jednu jedinú vec. Tento nenásytný dopyt na trhu brutálne prevyšuje ponuku. Nebius ponúka svojim firmným zákazníkom extrémnu flexibilitu a nulové uzamknutie do ekosystému, ktoré tak agresívne vyžadujú hyperscalery. Pre fragmentovaný trh inferencie a AI autonómnych agentov, kde si myslím, že celý AI trh smeruje, tam presne mierí aj Nebius, je táto nezávislosť absolútne kľúčová. Pozrieme sa na tento rozhovor, kde CEO Microsoftu Satya Nadella vysvetloval svoj pohľad, kam sa bude uberať trh. Gets better results than any one single frontier model. Am I right to read into that then that you're bullish on the open source models and think large language models will largely be commoditized and that's not where the value will accrue? In fact, the way I think about it is that just like what Tim happened Cook in and the Apple database- thinks that too, by the way. By the way, the way you think about what happened in the database market, right? I used to be like, oh, everything is just a SQL database until it was not, right? Think about it. There are doc databases, there is no SQL databases, the proliferation of databases, right? Who would have thought that the database market would have such a richness to it? Or that it could ever be open source. That's That's true too. mind-blowing. I mean, talk about Postgres or what has happened even with Mongo, which is open, but there are even companies that have backed it. And so to me, that's what's going to happen. To me, a model is like the database market. It's got its own differences, but I sort of somehow think that there are definitely going to be frontier models that are closed source. There are going to be open source models that are going to be frontier class. In fact, if anything, I think in this next year, what will be probably a big part of the discussion is, what's the future of a firm? A firm should be able to take the tacit knowledge it has and embed it inside a weights in a model that they control. Right? So when somebody asks me how many models should be there, I'll say as many models as firms in the world. Right? That's sort of an extreme way. Because to me, that's how I think this knowledge economy becomes an AI economy. Čiže CEO Microsoftu potvrdzuje, že blížime sa do nejakej éry, kde budú medzi sebou súťažiť viaceré modely. A trh nebude koncentrovaný u jedného alebo dvoch hráčov, ako je Anthropic alebo OpenAI. A práve na tomto trhu, kde medzi sebou súperia viaceré tie modely, tak práve to je trh, kde očakávam, že Nebius
bude práve silným hráčom. Už dnes sme svedkami toho, že firmy pália obrovské budžety na AI. Firmy v určitom okamihu musia začať používať open source modely, pretože ekonomicky im to dáva zmysel. Čo je vlastne najväčšie riziko Nebiusu, ak by trh bol koncentrovaný v rukách jedného alebo dvoch hráčov. Pridaná hodnota Nebiusu spočíva práve v tom, že Nebius dokáže manažovať inferenciu. A manažovať inferenciu znamená, že zákazník má prístup nie k jednému uzavretému ekosystému, ale ku viacerým modelom. Nebude tu jeden monolitický víťaz, ktorý zhrabne všetko. Bude tu obrovské množstvo rôznorodých open source aj uzavretých modelov a kým sa budú tieto modely vyvíjať, budú medzi sebou súťažiť, dopyt po špičkovej infraštruktúre bude neustále narastať. Čiže reakciu trhu a tento prepad akcií Nebiusu považujem za úplne prehnaný. Toto bolo na dnes z mojej strany všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a budem rád, ak dáte odber tohto kanála. Teším sa na vás v ďalšom investičnom videu.